Ahojte, prajem vám krásny deň, vítam vás pri ďalšom videu. Ja som Mirka, ak ma ešte nepoznáte a ste prvýkrát na mojom kanále, tak vítajte. Ja vás tu sprevádzam ličeniami, vlasmi, starostlivosti o vlasy a nejakým takým lifestylom. Dneska si dáme tému spotrebovanci. Je to také vaše veľmi obľúbené video, takže dúfam, že aj dnes si opäť z tohto odnesiete niečo, či už pozitívne alebo negatívne, to už uvidíte, nechám to na vás. No a ja tu mám plnú krabicu produktov. Je to taká všeho chuť, takže bez nejakých zbytočných omáčok poďme rovno na vec. No, mám tu toho naozaj dosť v tej krabici a je tu naozaj taká miešanica všetkého možného. Nebudem tu dneska do hĺbky riešiť zloženie, len tak okrajovo naozaj, aby toto video nemalo pol hodinu. A budem sa tu cítiť možno aký taký kúzelník, budem vyťahovať z krabice. Mám takto sa hrať na kúzelníka, čarovať. No, takže ako prvé mi tu padlo do oka toto. Je to odličovacie sérum od Renovality a ak ma sledujete na Instagrame, tak viete, že toto odličovacie sérum ja používam naozaj skoro stále. Je to vec, bez ktorej si ja už neviem predstaviť odličovať. Naozaj, keď sa mi minie, tak som nešťastná, nespokojná, pretože s ničím iným sa mi neodličuje tak dobre ako s týmto. Je to olejový odličovač, alebo teda olejové sérum. A toto keď si nastriekate na pleť, tak vám ten make-up krásne rozpustí, krásne vám ho dá dole. Ostane taký masný film samozrejme, pretože je to olejový odličovač. Ale to jednoducho očistíte čistiacím gelom, teda druhým krokom a máte pleť dokonale zbavenú make-upu. Takže niekomu to sedí, niekomu to nesedí. Ja som tým, ktorý si bez tohto nevie predstaviť odličovanie, takže toto je podľa mňa číslo 1 zo všetkých týchto produktov, ktoré tu budeme vidieť pre mňa. Ako ďalšie rovno vyťahnem aj z tejto kolekcie Renovality túto čistiacu penu. A táto čistiaca pena, keď vyšla, tak ja som si ju hneď kúpila, pretože si hovorím, že vlastne k tomuto odličovaciemu séru sa určite toto bude hodiť a nemýlila som sa. Táto čistiaca pena, musím vás upozorniť zo začiatku, môže sa vám to zdať byť veľmi čudné, že vlastne si, teraz mi to už nepôjde, nastriekate si vlastne takú penu a tú penu si máte dávať na pleť, niekto to má rád, niekto to nemá rád. Mne to nevadilo osobne, mne sa s tým odličovalo veľmi dobre a tú pleť som mala naozaj čistú. Tá pena je ako obláčik, je to jemnučké, takže tomuto ja vôbec nemám absolútne čo vytknúť. No, vyťahnem teraz dva produkty, pretože sú opäť z jednej línie, aby sme tu nekecali okolo toho dlho. Mám tu teda šampón z Farmacy, kondicionér z Farmacy a je to vlastne línia na objem. Mne toto fungovalo, ja mám vlasy jemné, aj keď sú dlhé, ale sú jemné a bez objemu, pokiaľ na to nepoužijem naozaj prípravky, ktoré sú určené na objem a nepridám k tomu aj správne fúkanie. Takže toto za mňa je niečo, čo budem používať aj naďalej a veľmi mi to sedí. Tá vôňa je nádherná, vlasy krásne voňajú, krásne sa lesknú, sú také ľahké, vzdušné. Takže u mňa si toto našlo miesto v kúpeľni na poličke a teda budem to používať aj naďalej. Ďalej tu vyčarujem produkt opäť od Renovality a je to tento vlašský olej. Ja som tento olej nespotrebovala celý, musím sa priznať, pretože už tomu skončila vlastne záruka a nechcela som riskovať nejaké ďalšie problémy kožné, ale dávala som si ho aj po spotrebe napríklad do vlasov ako zábal a ostala mi tam už len troška, takže tiež som to zahrnula už do tohto videa, pretože keď ho spotrebujem, čo ho spotrebujem, tak už zase ďalšie video bude neviem kedy. Takže tento vlašský olej je naozaj ako keby ste jedli orechy, alebo keď ste mali pri sebe orechy, tak to vonia. Ja som si teda dávala z tohto zábaly.
Dávala som si ho aj na pleť ako do rutiny. Či to niečo urobilo na pleti, vám posúdiť neviem, pretože som ho zase nepoužívala až tak dlho a pravidelne, ale vlasom to urobilo naozaj veľmi dobre. Tá vlasová pokožka bola taká jemná, zhydratovaná. Bolo cítiť, že keď som pridala tento olej do svojej rutiny, tak boli tie vlasy aj tá pokožka iná. Takže ak máte radi oleje v skincare rutine alebo do vlasov, tak týmto vlašským olejom, vlašským orechom nepokazíte naozaj nič. Mám tu aj ďalší olej a to je tento suchý olej od Farmacy. Je to tento Beauty Elixir, ktorý, ak sledujete Instagram, tak určite ste postrehli, keď vyšiel, pretože čo sa týka noviniek z Farmacy, tak na Instagrame sú naozaj všade. A toto je veľmi, veľmi dobrý suchý olej, pretože tento elixír vy môžete použiť na vlasy, na pleť, na ruky, na suché miesta, proste všade, kde vás napadne. Obsahuje niekoľko vzácnych olejov a v podstate obsahuje len tieto oleje. Vy keď to otvoríte, tak vlastne je tam takáto pumpička šikovná. No, už ani nič nenaberiem. Takže takto stlačíte a vyberiete si vonka potrebné množstvo. Nie je toho množstva veľa, čiže je to tak akurát. Tento olej sa rýchlo strbe, má nádhernú citronovo, cukrovú. Som tam cítila až taký karamel niekde miestami. Má krásnu vôňu a na pleti je veľmi príjemný, pretože neostáva tá pleť mastná a rýchlo sa vstrebe, takže toto je tiež super vecička. Mám ešte jeden šampón a je to tento šampón od Eveline. Takto vám ho ukážem. Nech to troška zaostrí. Kde sme? Tu sme. No, mám tu denné svetlo, takže asi z toho moc neuvidíte. Ale je to teda šampón, ktorý by mal byť taký regeneračný a rekonštrukčný, nazvime to tak. Obsahuje argánový olej a keratín. A ja keď som tento šampón používala, bolo to už dlhšie dozadu, ale pamätám si, že pekne voňal. Tak čisto, akože taká zvláštna vôňa, ale taká ťažšia, nie je to taká svieža. A tie vlasy boli také uhladené, neboli vzdušné, ale boli uhladené a bolo vidieť, že sú také viacej lesklé. K tomuto šampónu by som ešte chcela povedať to, že aby ste sa nezlakli, že je taký maličký za tú cenu, on má naozaj iba 150 ml, ale jeho stačí veľmi, veľmi maličko a krásne vám napení na tých vlasoch, takže ja sa asi k tomuto šampónu v budúcnosti nevrátim síce, ale ak chcete vyskúšať niečo ošetrujúce a niečo, čo vám naozaj tie vlasy tak ako keby vyživí, zjednotí, zacelí a v podstate budete ich mať také lesklejšie a uhladenejšie, tak tento šampón určite skúste. Poďme na niečo, čo sa mi vôbec nepáči, a to sú tieto odličovacie tamponiky. Ja mám toto asi celé balenie, pretože ja som toto nedokázala používať. Sú to vlastne také tie balea, ja neviem, ako to mám nazvať, pretože to nie sú tamponiky, ale to sú nejaké také len, ani neviem čo, tenké papieriky, akože to je fakt extrémne tenké úplne. A je to napité takouto nejakou masnou tekutinou a keď som sa s tým odličila, akože nemôžem povedať, ono to odličovalo, ale bolo to také celé, také neviem, také... No, neviem. Vôbec mi to nesadlo, proste bolo tá manipulácia s tým taká veľmi zvláštna. Krčilo sa to, ono to rozmazalo ten make-up, ale no neviem ani to opísať, proste jednoducho toto mne vôbec nesadlo. A napriek tomu, že to nebolo drahé, tak toto nie, toto ide rovno celé do koša. Vôbec to nespotrebujem a vôbec mi toho nie je ľúto. Takže asi tak. Poďme trošku do dekoratívnej kozmetiky a mám tu tento setting spray od Beriem. A k tomuto setting sprayu vy ste už videli niekoľko videí, kde som ho použila, a takisto aj na Instagrame. K tomuto nemám vôbec čo dotknúť, pretože produkt vo vnútri je úplne úžasný. Toto je vlastne ten Fresh Face Dewy Setting Spray. To znamená, že vlastne on tú pleť zanechá naozaj takú veľmi krásnu, žiarivú,
zafixuje ten make-up, z celého, pekne sa to tam všetko tak ako keby do seba zleje, drží to, ale ja musím povedať, že táto strička, alebo teda ten rozprašovač je úplne že zlý, proste ja som sa cítila fakt ako po sprche, pretože som bola celá dokvapkaná, mokrá, nemá to vôbec takú tú peknú hmlu, ktorá vám tak sadne na tú tvár, ale ja neviem, ako to opísať, jednoducho to strieka a je to veľmi nepríjemné, takže už len kvôli tomuto by som si ho asi opäť nekúpila, ale ten produkt sám o sebe je vynikajúci vo vnútri, takže ak vám nevadí to, že ten rozprašovač je troška taký nemotornejší, tak do tohto určite choďte, pretože ak máte radi takú rozžiarenú pleť, tak tento fixačný sprej vám to zaistí a ešte aj fantasticky predloží výdrž make-upu. Poďme na skincare a zo skincare tu mám ešte takéto dve vecičky. Denný a nočný krém od Renovality. Mohla som to šupnúť aj rovno k tomu ako celok však, ale nevadí. Takže mám tu tento denný a nočný krém. Tento nočný krém bol s retinolom. Tento denný krém je s kyselinou hyaluronovou. Majú takú pumpičku klasickú, takže si to pekne tam nadávkujete. Je to veľmi hygienické. Tento krémik sám o sebe, jeden aj druhý, boli také veľmi ľahké, veľmi príjemné a mala som naozaj pocit, že tá pleť je taká hydratovaná a mala som veľmi dobrý pocit z toho, že som si tam dávala presne to, čo tá moja pleť potrebuje na deň a aj na noc. Takže celkovo Renovality, ja mám veľmi rada Renovality a toto vám určite odporúčam, toto vyskúšajte. Ďalší produkt, tu mám takúto, dajme tomu, že je to vzorka takého odličovacieho balzámu, ktorý mi poslala kedysi dávnejšie ešte Zuzka v balíčku z Make-up bagu. A je to tento Clean It Zero, je to vlastne taký ten balzám odličovací. Toto je vec, ktorá mne sa strašne páčila, je to úplne minuté, neviem to ani vám ukázať ako. Bol to vlastne taký naozaj biely balzám, ktorého som si dala fakt, že minimálne množstvo na prst a dokázala som si s tým odličiť celú pleť, celú tvár, proste toto nechápem, ako to fungovalo. Bolo to tuhé, potom sa to zmenilo na také veľmi tekuté a krásne to ten make-up rozpustilo. Naozaj, ak máte radi balzamy alebo také krémové odličovacie záležitosti, tak vyskúšajte aj toto, pretože toto je naozaj veľmi, veľmi šikovný pomocník a ten make-up naozaj veľmi pekne odlíčil, takže ak máte radi také tie séroidné, tak ten Renovality je super a ak máte radi niečo také hutnejšie, tak potom tento balzám Zero alebo teda Clean It Zero. Je to teda korejská kozmetika, alebo patrí to do korejskej kozmetiky a ak to nájdete niekde, tak si to kúpte, pretože toto sa vám bude naozaj páčiť. Ako ďalšie si to vyčarujem takýto, čo to je, sprchový gel, opäť od Farmacy. Toto je vlastne sprchový gel, ktorý je limitka, nekúpite to len tak. Bolo to v takej limitovanej edícii, keď sa to dalo tuším, že sa to dávalo ako darčeky k nákupom za určitý počet bodov na Farmacy a bola to taká taštička, kde bolo vlastne telové mlieko, takýto sprchový gel a ešte aj parfém. Táto vôňa je úplne že brutálna, neskutočná, krásna. Toto je inšpirované parfémom Armani My Way, takže ak máte radi túto vôňu, tak toto sa vám bude určite páčiť a síce to nekúpite, ale kúpite ten parfém a ten parfém mám doma a stojí za to, veľmi rada ho používam, je to naozaj taká ani nie ľahká vôňa, taká veľmi špeciálna, ani ju neviem opísať, ja akože nie som veľmi dobrá v týchto parfémoch, takže to tu nejdem ani riešiť, ale ak máte radi Armani My Way, tak tieto produkty od Farmacy sa vám budú veľmi páčiť. A pri Farmacy ešte zostaneme a mám tu celú takúto líniu, ktorá sa volá Age Reverses. A túto líniu odo mňa veľmi dobre poznáte, ak ma sledujete na Instagrame, pretože ja som ju vyskúšala celú. Toto je hydratačná línia 25+.
Takže je to skôr pre pleť, ktorá je ešte v takej viac menej kondícii, ktorá nepotrebuje až tak veľmi hydratovať alebo tak veľmi ošetrovať. A mám tu vlastne čistiaci gel, ktorý je taký zrniečkový, je to vlastne exfoliant. Ja ho mám veľmi rada, ale tento exfoliant samozrejme treba používať nie tak veľmi často, takže ak chcete túto líniu, treba si tam dokúpiť ešte nejaký čistiaci gel, ktorý budete používať každý deň a tento len občas, pretože nechceme si narušiť samozrejme tú pleť nejakými tými zrniečkami, aj keď tie zrniečka sú tam veľmi jemnučké. A tento čistič je skôr taký krémový, veľmi príjemný je na pleti, nepení až tak veľmi, úplne jemnulinko a naozaj je to viac menej ako niečo medzi krémom a mliečkom a peelingom. Takže je to veľmi zaujímavé, ale veľmi príjemné, má to krásnu vôňu, príjemnú, takú čistú, je to jemne parfumované. Nájdete v tejto línii aj sérum, krém a takisto aj očný krém. Je to taká ľahká línia hydratačná, čiže ak chcete niečo viac hydratačné, tak toto vám asi až tak tú pleť nezhydratuje, aj keď áno. Ak by ste potrebovali niečo skôr viac hydratačné, alebo teda línia, ktorá je 35+, tak je tam potom tá Resurface a tá už je naozaj taká hutnejšia, je tam pridaný retinol. Takže táto línia je 25+, ak potrebujete niečo, ktoré bude také vyživnejšie, vydatnejšie pre tú pleť, alebo máte zrelšiu pleť, tak potom treba siahnuť po tej línii, ktorá sa volá Resurface. O tej si tu hovoriť nebudeme, ale mám tu z nej očný krém, ktorý vám takisto ukážem. Nie je tam nič, alebo úplne len také zvyšky. A tento krém je podľa mňa úplne najlepší krém, aký som ja kedy skúšala, pretože ja musím povedať, že ja som mala veľké problémy asi zhruba pred pol rokom a neviem z akého dôvodu, či to bola nejaká alergická reakcia alebo nejaká reakcia na nejaký produkt, naozaj doteraz som to nezistila, tak mi strašne začali opúchať viečka, ale začali mi opúchať takým štýlom, že som mala naozaj to viečko úplne až naliaté vodou, ako veľmi nepekné to bolo, potom sa mi to olúpilo, svrbelo to, štípalo to, bolo to veľmi nepríjemné. No a tak som si skúsila zobrať tento krém od Farmacy z tej práve línie Resurface a on bol taký hutnejší a musím s čistým svedomím naozaj povedať, že on mi to očné okolie krásne zregeneroval, pomohol mi s týmto a odkedy mám tento krém doma, ďalší mám v kúpeľni, a na očné okolie odvtedy nepoužívam nič iné, len tento krémik. Občas si ho prestriedam ešte s iným, z inej línie, ale 95% používam práve tento. Takže ak chcete nejaký taký hutnejší krém, ktorý je výživný pre to očné okolie, tak tento z línie Resurface je úplne skvelý. A ako posledný tu mám ešte jeden čistič a je to tento opäť od Farmacy z línie Aqua. Tento čistiaci gel musím povedať, že mňa troška prekvapil v takom tom, možno, že ani nie horšom svetle, alebo ja neviem, nebola som s tým úplne spokojná, ale to je normálne, veď nevždy nám všetko sadne. Mne sa na ňom nepáčilo to, že on je síce úplne taký ľahučký, gelový, ale mala som taký pocit, ako keby sa tak, ja neviem, zadrhával na tej pleti, že keď som si vlastne čistila tú pleť, tak mi tak nejaké to bolo také zvláštne nepríjemné, nepenil až tak, ako by som si prijala, alebo neviem, či to je zámer, alebo proste neviem. Jednoducho tento čistiaci gel asi už používať nebudem, nehovorím, že je zlý, vám môžeš sedieť, ale ja sa k nemu už nevrátim a o tom to je, proste každá sme iná, každé niečo iné sadne a preto to treba skúšať a nájsť si naozaj to práve, čo vám bude vyhovovať a tak. Dneska to bolo troška také miešané a mali sme tu teda Renovality, Farmacy, mali sme tu Eveline, mali sme tu Beriem, Baleu, nejakú korejskú záležitosť, takže bolo to celkom také pestré. Čo sa týka Farmacy, tak tu bolo toho preto viac, pretože keď som začala rozbiehať Farmacy, tak v podstate som chcela naozaj všetko vyskúšať, otestovať, aby som vedela radiť tým svojim klientkám, takže preto som to tu aj zaradila do týchto spotrebovancov.
Verím, že ste si teda našli nejaký produkt, ktorý vás zaujal a ktorý by ste radi vyskúšali. Ak áno, tak mi napíšte. Prípadne, ak máte s nejakým produktom z týchto nejakú skúsenosť, či už pozitívnu alebo negatívnu, tak mi to napíšte do komentára. Veľmi rada si prečítam. Ak sa vám toto video páčilo, tak budem rada za nejaký ten teda komentár, like, odber. A tým ma posúvate samozrejme vyššie a tým mi dávate najavo, že vás to baví a tým mi doplňate chuť opäť niečo nové vytvoriť. No, mne už vyplo baterku na foťaku, tak sa s vami rozlúčim aspoň takto. A teda, ak sa vám toto video páčilo, tak budem rada za nejakú vašu spätnú väzbu, like, komentár alebo odber. Tým mi dajte vedieť, že vás to tu baví so mnou a trošku ma tak nakopnete, aby som zase opäť niečo ďalšie vytvorila, takže budem rada. No a uvidíme sa opäť pri nejakom ďalšom videu. Majte sa krásne, ahojte!